viete, že ja mám kladný vzťah ku papagájom. Papagaj. Papošci sú najlepší na svete. To sú najkrajšie zvieratá. Ja povedala som si, že aj teraz mám vhodné podmienky na to mať papagája, tak som si povedala, že jedného si zaobstarám. Samozrejme, pred vami som to tajila. Tí, čo chodia na streamy, tak určite zistili, že bude mať papagája, bude to korela a bude sa volať Elvis. Takže samozrejme som mala meno vymyslené pre papagája Elvis. Kontaktovala som jedného pána, s ktorým som sa dohodla, že by mi mohol ručne nakrmiť korelky. Takže že mi ich predpripraví, že ich bude krmiť a povedal mi, že keď už budú staršie, pokiaľ už to nebudú také úplne malé bábetka a už budú trošku zrelšie, tak môže mi jednu dať. Vopred som o inú korelu sa mi točí veľmi ťažko z pochopiteľných dôvodov. Kto ma sleduje na Instagrame, tak určite si nemohol nevšimnúť informáciu, že Elvis už medzi nami nie je. Bohužiaľ nezvládol jeho kritický stav a sorry, čakala som 5 dní, kým natočím toto video, pretože ak by som to točila aj hneď deň po tom, čo sa to stalo, tak by som tu bulela non-stop. Teraz som proste len dojatá a nechce sa mi stále tomu veriť, ale už nejako sa snažím cez to preniesť. Elvis bol parťák a bol stále pri mne, ale život ide ďalej a jednoducho sa potrebuje posunúť ďalej. Len mi príde fér vám to oznámiť, pretože bol neustále v mojich videách. Bol vlastne taký môj maskot a robila som s ním content a mala som dokonca aj s ním merch. Bože môj, mala som s ním merch a všetky tieto veci. Tak poďme si vlastne povedať, čo sa stalo. Dobre, No, takže sa netajím tým, že som ukončovala teraz 6-ročné štúdium na mojej škole, na konzervatóriu. Zvládla som absolutória. Pokiaľ neviete, čo to je, pokiaľ nechodíte na vysokú školu skúšky a wow, endorfíny, radosť, zvládla som to. Prídem domov a všimnem si niečo zvláštne, pretože vždycky ľudia, čo majú papagájov, tak toto budú chápať všetko, čo budem hovoriť, áno. Keď prídete domov, vždycky počujete, že kvičí váš papagaj, chce s vami komunikovať, teší sa, že prídete domov. No a ja som bola taká ako prekvapená z toho, že je ticho. Tak som len začala kričať, Elvisko, jej, zvládla som to, Jesus, skúšky a tak. A prídem ku klietke a zbadám proste malatného papagája, ktorý sa nevie udržať na nožičkách, zavierajúce očka. Keď to mám takto viac popísať, proste bolo vidieť, že Elvis si prechádza niečím, akože bol v úplnom delíriu.